To, čo doposiaľ Slovensku chýbalo a chýba, je výrazná podpora regionálnej politiky. Som Paľo Haďari, som primátor 3. najväčšieho mesta Slovenska a veľmi dobre poznám problémy regiónov. My, ľudia z regiónov, vieme svoje problémy riešiť, je však potrebné, aby sme o týchto problémoch mohli aj reálne rozhodovať. Ani ma to neláka niekde inde a stále hovorím, že stále ma to láka do toho Prešova sa vrátiť naspäť. Hovorím, sme 3. najväčšie mesto na Slovensku, takže takto by nás mali aj ostatné mesta, kraje rešpektovať. Podporili by ste prešovského primátora vo voľbách do Národnej rady a ak áno, tak prečo? Tak mali Prešovčania možnosť zvoliť si novú tvár z Bratislavy, no a vyšlo to tak. Možno aj áno. Veľa vecí sa v našom meste zmenilo, nie všetko sa podarí, ale veľa vecí sa zmenilo a bolo by dobré mať primátora, ktorý by bol v parlamente. Pán doktor Haďari už na poste primátora Prešova dokázal nielen slovami, ale aj skutkami, že má veľmi jasný projekt a vie, o čomu ide. Bolo by dobre, keby sa dostal primátor do parlamentu, lebo tí, čo sú tam doteraz, väčšinou tam iba sedia, ale respektíve tam spia. Čiže bolo by dobre, keby tam bol, lebo by niečo pre nás spravil určite. Sú ale veci, ktoré ja nedokážem, ale Paľo Haďari ako primátor Prešova, váš primátor, už raz dokázal, že dokáže. Sľubujem, že v parlamente budem advokátom regiónov Slovenska. Voľte Úniu, voľte stranu pre regionálny rozvoj.